Vajíčka sú zdobené pomocou prístroja, ktorý som skonštruoval. Jedná sa o prístroj, ktorý spadá pod kategóriu CNC. No a už dlhšie som plánoval zostrojiť nejaký svoj vlastný CNC prístroj, lenže nechcel som začať niečím komplikovaným, niečím nadrozmeným, no tak som sa rozhodol práve pre takýto jednoduchý malý prístroj. Na internete som videl iné prístroje, ktoré mali podobný účel, no tak som sa rozhodol vytvoriť teda svoj vlastný pomocou svojich prostriedkov, ktoré mám doma. Napríklad moja trietlačiareň a niektoré súčiastky, ktoré som mal doma, plus ešte samozrejme trebalo ostatné súčiastky dobiedať. No a postupne som teda tento môj prístroj zostrojil, no a skúšal som na ňom maľovať tie vajíčka. Zistil som, aký je rýchly, aký je spoľahlivý. Uvedomil som si, že tento prístroj môže byť využívaný aj na iné účely, ako len zdobenie veľkonočných vajíčiek. Napríklad reklamné produkty, ako golfové loptičky, pingpongové loptičky, dal by sa využiť pri reklamnej tlači. Dneska sa veľmi cení tá personalizácia rôznych produktov, takže aj takéto využitie by mohol mať môj prístroj. S konštruovaním tohto prístroja som dokázal, že CNC technológie sú v dnešnej dobe veľmi flexibilné a spoľahlivé. Tie základné veľké časti sú vytvorené pomocou mojej 3D tlačiarne. Tie som vlastne namodeloval v programe, v počítači a potom som ich vytlačil. No a všetko je to pospájane buď lepidlom alebo spojovacím materiálom. Potom, čo som skonštruoval toto zariadenie, tak ma zaskočilo svojimi výsledkami, keďže som neočakával, že niečo takto lacné a amatérsky zostrojené bude také presné a kvalitné.